Slovenec je 4-0. Zmrazený z Volenský štadion. Pod pustým hradom. Ja som to chcel povedať, obrovský šok. Na tomto štadióne. Spíšia si idú tvrdohlavo za svojím. Ďuro Majdan, výborné play-off. Naozaj vychádza. Má jednu asi z najlepších svojich sezón, ako som ho videl hrať. Tu sa výborne zorientoval podrazenom puku a backendom zasúva za Petersena. Štvrtý gól Majdana vo vyraďovacej časti. Druhý najproduktívnejší hráč Spišskej Novej Vsi dlhodobo v tejto sezóne. Dlho bol aj na čele produktivity Spišskej Novej Vsi, ale proti Zvolenu sa mu v tejto sezóne nedarilo. Je to pre neho prvý gól proti tomuto súperovi. No a zamyslený Peter Oremus vie, že séria je hraná na 4 víťazné zápasy. Ale i tak v prvom semifinálovom dueli doma prehrávať po 36 minútach 0-4. To je naozaj veľmi horká pilulka. Veľká psychologická výhoda.